nielen kupujúcich, ale aj pána majiteľa. A dneska už môžeme povedať, že bývalého, ale zároveň staviteľa vítame. A my mu pri tej príležitosti, pred týmto červeným kobercom, a myslím, že už niekoľkokrát, keď sme spolu takúto možnosť mali, chceme mu poďakovať za dôveru. A chcem sa pri tej príležitosti opýtať, či tá spolupráca pokračuje dobre, či je spokojne vlastne s vami ako z reality maklérov. Po ktorého ste spomínali, bolo to už niekoľko domov, ktoré sme takto predali. A myslím si, že keby sme tu neboli minimálne po 3-4 krát, tak asi by odpoveď bola, alebo by to mohla byť iná odpoveď, ale určite spokojnosť je, takže ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pekne, prosím. Červený koberec je váš.